Čaute kľúci a kľúčky, vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu noviniek mladých kapiel na Slovensku s číslom 7. Teda 7. Poďme na to. Nebudeme tu teraz dávať taký ten klasický obkec, že daj nám odber, sleduj nás, pozri si stránku jednak nášho štúdia alebo všetkých kapiel, alebo podpor nás na Hero, kde nájdeš moje brepty, ale poviem to tak skrátke, daj nám odber a všetky dôležité linky nájdeš v popise. No a teraz poďme už na to. A poďme na novinku číslo 1, pretože máme toho naozaj pred sebou dnes kopec. Takže let's go! Nebolo by krásne netopiť sa na dne. Prvá novinka s číslom 1 patrí nemšovskej kapele Petrichor, ktorá po trošku dlhšej dobe dáva o sebe vedieť novým singlom s takou letnou tematikou s názvom Pláž. Práve tento energický, letom šmrcnutý single s názvom, ako som už povedal, Pláž, je takou pozvánkou pre ich sledovateľov, fanúšikov a poslucháčov na takú tú nostalgickú letnú cestu plnú takých tých letných dobrodružstiev, ktorú máme naozaj všetci radi. No a práve videoklip, ktorý dostal tento single, poukazuje trošku aj na situácie spojené s letom, ktoré nie vždy vo výsledku vyzerajú ružovo. Myslím, že každého z nás už nejaká baba odmietla, že? No a zároveň sa tam snažili vsunúť takú trošku, by som to nazval, satíru z tých takých už zaužívaných letných hitov, ktoré poznáme na Slovensku všetci. Ktoré kombinujú rôzne prvky rôznych žánrov a potom podľa slov kapely to vytvára taký hudobný myšmaš. Čo samozrejme viedlo k tomu, že Peťo Denes, čo je spevák, si tam strihol rapovú pasáž, ktorá mňa osobne naozaj veľmi prekvapila a potešila, takže partička, výborná robota. K tomu rapu sa ešte trošku vrátim, mala to byť trošku taká paródia, pretože tento žáner sa podľa slov kapely dostáva až moc do popredia a je naozaj v každej jednej druhej piesni, aj teda v rockových skladbách. Boli sme v kufri auta, práve nám išla karta. Mal to byť taký skôr ako keby žart, ale podľa mňa Peťo akože respekt. Tento nový single s názvom Pláž nájdeš na všetkých streamovacích platformách ako iTunes, Amazon, Deezer, Tidal a tak ďalej. Ale samozrejme ho nájdeš aj na YouTube, pretože tam je zverejnený oficiálny videoklip tejto skladbe. Takže neváhaj a bež si pozrieť nový single od kapely Petrichor s názvom Pláž. Kapela Petrichor pôsobí na scéne od roku 2018 a už ste mohli v minulosti počuť ich napríklad veľmi vydarené EPčko s názvom Po daždi. Práve na tomto EPčku kapela dokazuje to, že sú doma jednak v rocku, jednak v popu, jednak v indie, jednak trošku alternatív, takže ani tento odklon v tomto singli im nie je úplne cudzí a chceli si to proste vyskúšať. Takže ak Petrichor nepoznáš, daj im šancu, chod si ich vypočuť a pusti si ich nový single Pláž. No a my teraz ideme kam? Na novinku číslo 2. Let's go! Mexico. 4 dlhé roky uplynuli od vydania debutovej vinilovej dosky Bratislavčanov Parketový lev, no a práve v týchto dňoch prichádza na scénu ich nový album s názvom Z Mexika. Parketiaci tento album vydávajú opäť u našich českých susedov, a to konkrétne u PH Records, čo znamená Papagayo Vlasatel Records. Veľmi kreatívne. Rôzne zmeny v zostavách, ktoré sme si tu rozoberali aj v predchádzajúcich videách, mimochodom ak si ich nevidel, tak utekaj na náš kanál a pozri si všetky. Tak personálne zmeny neobyšli ani kapelu Parketový lev a zmena prišla práve na poste basáka. A to práve preto, pretože Duffy sa rozhodol venovať už len svojej solovej kapele Duffy and the Rafters. No ale nemusíte sa báť, nahradil ho skúsený basák, a to konkrétne Mišo Barš z kapely Friday Whisky, rovnako z Bratislavy. To stabilné jadro kapely stále tvoria bratia Jano a Kubo Hrčkovci a spolu s nimi zakladajúci člen Axel Opelt. Nová radovka s názvom Z Mexika pevne sedí v takomto ramonovskom štýle, čiže parkeťakom veľmi blízky, ale zároveň tam práve s týmito ramoňakmi kombinujú prvky blues, rocku, ale zároveň tam chalani dali aj silný taký popový zmysel pre melódiu. V albume veľmi cíti takú dôraz pre tú melodickosť, ako som spomenul, a prevládajú tam klasické také rockové texty, ale samozrejme sú tam aj osobnejšie texty, v ktorých práve prevláda téma lásky a vzťahov. 2 z 10 songov parkeťaci nahrávali v štúdiu Exponent pod takto Tomáša Kmeťa, no a zvyšok albumu už tak pre nich tak štandardne a tradične nahrali v bratislavskom MMC. No a práve ten zvyšok albumu z MMCčka dotiahol William Štrba z kapely Karpina, ktorý potom ten album celý nejakom mixovom a masteringom dal proste dokopy, aby to znelo ako album.
Kapela plánuje tento druhý album podporiť aj takým turné po Slovensku, ktoré aktuálne ale trošku čelí malým zmenám po zranení jedného z členov. Takže chalani, prajeme vám, aby ste sa čím skôr dali dokopy a aby vaše turné vyšlo podľa predstav, minimálne podľa vašich predstav a aby ste vašu hudbu dotiahli k úplne čo najväčšiemu počtu poslucháčov, lebo fakt si to zaslúžite. Ešte taká poznámočka, niektoré piesne z tohto albumu majú na YouTube aj svoju vizuálnu podobu, napríklad V meste čiernych vrán, Neodchádzaj, lyrik video Žuvačka alebo piesen teda s titulným názvom ako celý album z Mexika. Takže utekajte si pozrieť nových parkeťákov a my poďme na novinku číslo 3. Novinka číslo 3 patrí Trenčanom, Random Choices. Kapela v posledných mesiacoch a v poslednom období vydávala skôr také romantické single, ale teraz si zobrala na paška legendárny film Big Lebowski. Práve tento film je takým stelesnením takého toho ležerného štýlu života, totálnej pohody a lásky k bowlingu. No a text práve vznikol tak, že podľa slov samotnej kapely po dlhej dobe som si tento film zase pozrel. No a práve celý dej a scenár tohto filmu sa spevák a textár Marek Hrdlička snažil dostať práve do tejto piesne. Spomína to tak, že tento single mal mať ešte jednu slohu naviac, ale s chalánmi sa rozhodli tú slohu tesne pred nahrávaním vystrihnúť. Marek ďalej o kapele Random Choices povedal, že taká tá rôznorodosť a pestrosť je práve ich podstatou. No a hudobne je už dlhšie fascinovaný takou fúziou funky a rocku, čo teda dokazuje aj tento single. Single Big Lebowski vznikol v skúšobni, keď práve s ich bubeníkom Dominikom Krasnom začali jamovať na ten úvodný riff, kedy si povedali, že OK, toto je fajn, až potom teda Marek dopísal party a linky pre ostatné nástroje. Niektoré linky a party vznikli za pochodu priamo počas nahrávania u Jimmyho cymbalu v Randall Group Production a práve v tomto singli môžete počuť aj hostí. Konkrétne môžete počuť brata Mareka, a to Mariana Hrdličku, ktorý nahral husle a saxofón nahrala Betka Hajna. Marek nám rovnako prezradil, že nahrali okrem Big Lebowského aj ďalší single a na ten sa môžete tešiť tesne pred Vianocami. Takže utekajte si pozrieť Big Lebowského single a kľudne aj Big Lebowský film. No a my poďme na štvorku. Predtým, ako sa ale na tú štvorku dostaneme, tak ti pripomeniem, ak ťa takéto videá zaujímajú, daj nám odber. Ak chceš, aby aj tvoja kapela alebo kapela tvojich kamošov sa dostala do takýchto flashiek, pošlite nám tlačovú správu na mail, ktorý nájdeš v popise. No a ak by ste chceli prísť nahrávať single, album, čokoľvek, mix, master, pošlite to k nám do Volume Production, budeme za to veľmi vďační, link na nás nájdeš rovnako v popise. No a už teraz poďme na tú štvorku, ktorá patrí kapele Landless. Práve Landless nás prekvapili novým singlom s názvom Kvet, pretože kto túto kapelu pozná, tak vie, že táto kapela tvorí hudbu primárne v angličtine, no a práve Kvet je prvý single v slovenskom jazyku od tejto kapely, čož akože pre mňa veľké prekvapenie, chalani. Textovo sa pieseň zaoberá hĺbším prepojením dvoch ľudí, ktorí sa snažia vzájomne rásť a napredovať v tom danom vzťahu. Musím si dať na pivo, aby to fungovalo. V texte sa objavuje aj motív sna, alebo teda celkovo snov a kladie otázku, či to, čo ten pár v tom texte zažíva, je naozaj realita alebo iba ilúzia. Tento single je naozaj odlišný od predchádzajúcej tvorby kapely, čo dokazuje teda to spojenie moderného roku, popu a R&B. Naozaj ten single je skvelý. Tento single vznikol trošku neskôr v minulosti, kedy ešte gitarista skladateľ Peťo Kozák a textár a spevák Laci Mikoláš čerpali hudbu a hudobné nápady z úplne iných žánrov, aký doteraz robili, alebo teda dovtedy. Single Kvet kapela Landless vydala spolu aj s videoklipom, ktorý celkovú atmosféru toho nového zvuku a tej novej produkčnej časti Landless len podtrhuje. Single Kvet je dostupný na všetkých streamovacích platformách, takže neváhajte a choďte si ho pozrieť, či už teda na streamoch, alebo aj na YouTube rovno s klipom. No a chalani z Landless, držíme vám palce a len tak ďalej. Číslo 5 je... Peťka nie je ani tak venovaná kapele, ale festivalu Hundsud Fest, ktorý sa uskutoční 16.11. v Kultúrnom dome v Trnovci nad Váhom. No a ako napoveda názov, tak tento festivalík usporiadova kapela Hundsud Band spolu s občianskym združením Viva la Vita. No a práve toto občianske združenie spolu s Hundsudmi vás pozýva na tento rokový večer. Bude to naozaj super, už len kvôli tomu by ste tam mali ísť, pretože celý tento večer odštartuje súťaž kapiel v kategórii rock, metal, punk rock. Takže ak máte chuť na nové kapely a chcete spoznať novú hudbu alebo vypočuť si to, čo sa aktuálne deje na slovenskej hudobnej scéne v tom undergrounde, utekajte na Hundsud Fest.
No a aby to nezostalo len pri tej súťaži, tak po nej vystúpia kapely ako Verdict P, Hovada SK alebo Karpina, takže naozaj neváhajte a utekajte tam. Lístky v predpredaji nájdete cez ticketportal.sk a link priamo na toto podujatie vám dávame rovnako dole do popisu. OK banda, takže toto boli novinky mladých kapiel na Slovensku číslo 7. Ja ďakujem, že ste sa dopozerali až sem. Ďakujem vám všetkým, ktorí nás podporujete, jednak či už na Hero, alebo nás odoberáte, alebo ste nám dali like. Ak tak nerobíte, tak buď nám daj odber, daj nám like, daj nám podporu na Hero. Ďakujeme vám za to veľmi pekne. No a ak chcete, aby aj vaša kapela bola v takejto fleške, hoďte nám tlačovú správu alebo krátky popis o vašej novinke na e-mail, ktorý nájdete v popise. Nahrávacie štúdio Volume Production som tu už v týchto videách niekoľkokrát predstavoval, tak sa nebudem opakovať, link nájdeš dole v popise. A rovnako dole v popise nájdeš odkazy a linky na všetky kapely, ktoré sme tu spomenuli. Ja vám ďakujem, že ste sa dopozerali až sem a vidíme sa opäť pár dní. Ahojte.